Ekonomika by nemala padnúť do hlbšej recesie, dokonca sa zachránia aj pracovná miesta. Toto sú zatiaľ prognózy Národnej banky Slovenska, ktoré sú najaktuálnejšie a vy počúvate prípadne pozeráte podcast 24 televízie JOJ. Moje meno je Nikola Richterová, som reportérkou a mojim dnešným hostom je zároveň aj viceguvernér Národnej banky Slovenska, pán Ľudovít Odor. Pekný deň. Dobrý deň, prejem. Panodor, pamätám si ešte tlačovku v rámci jesene, ktorá nemala úplne najlepšie prognózy. Hovorilo sa až o 22% náraste vôbec cien. O energiách sa ani nebaume. Momentálne tá situácia je trošička pokojnejšia. Poďme si to rozmeniť na drobné. Ako teda bude vyzerať ten aktuálny rok, ktorý nás čaká? Tak pre nás tá najväčšia neistota pri, keď robíme tie prognózy, pramení z toho, že pomerne veľkú časť spotreby alebo peňazí ľudia dávajú na energie a mesto, aby sme vedeli aspoň zhruba, že kde, akým spôsobom budú tie regulované ceny rásť na budúci rok, tak bez toho tie čísla môžu skákať výrazne hore alebo dole. Tak na jeseň sme v tom čase nevideli žiadne opatrenia vládne, ktoré by teda zasiahli do tohto vývoja a preto sme hovorili, že ak teda nespravíme nič s tým regulačným rámcom, tak naozaj na Slovensku hrozila inflácia na 20 Teraz už vidíme nejaké kontúry opatrení, aj keď tá neistota je pomerne vysoká, ale súčasná prognóza už teda ráta s tým, čo bolo ohlásené, že elektrická energia by nemala zdražieť plyn 15 takže ak sme premietli tieto opatrenia, tak vychádza to tak, že vyhneme sa nejakej recesii budúci rok. Sice hospodársky raz nebude bohu ako vysoký, ale stále môžeme hovoriť v prognóze o pozitívnych číslach. K tomu hospodárskemu rastu sa ešte dostaneme. Urobila teda vláda dostatočné opatrenia, alebo mohla urobiť ešte viac? Aká bude vôbec teda inflácia? Áno, tak zatiaľ e, tie nové prognózy naše hovoria, že inflácia bude 10% priemere budúci rok a bude mať takú klesajúcu tendenciu, že pravdepodobne taký vrchol dosiahneme niekedy v prvom štvrť roku a potom budeme klesať a ku koncu roka už inflačné čísla môžu byť aj jednociferné. Ako som spomínal, priemer za celý rok asi 10 a môžem povedať, že tie opatrenia, ktoré boli ohlásené dokonca, boli výraznejšie, než sme my čakali z hľadiska cien. My sme očakávali, že možno tie predchádzajúce sluby sa naplnia, čo sa hovorilo, že do tých 50 bude nárast cien. No a tieto opatrenia sú ešte výraznejšie. Samozrejme potom to má alebo zo sebou prináša aj ďalšie rizika do budúcnosti, ale k ním sa potom dostaneme. Z krátkodobého hľadiska môžeme povedať, že tieto opatrenia stačia na to, aby súkromná spotreba nepadla výrazne v budúci rok. Ako sa ale napriek tomu zmení kúpna sila Slovákov? 10% percentná inflácia na prvé počutie samozrejme znie stále veľmi, veľmi, zle, ale keď sa pozrieme na indikátory, že ako rastú mzdy v jednotlivých odvetviach, tak dá sa povedať, že potom roku 2022, kedy bol naozaj prepad reálnych miest, lebo mzdy nestíhali za infláciou, tak budúci rok tieto síly by sa mali vyrovnať a čakáme malý, kladný prírastok reálnych miest. To znamená, že minimálne tí, ktorí budú pracovať, tak v priebere by mali zarobiť o toľko viac, koľko im zoberie z peňažiek inflácia. Takže nebude to rok, kedy si budeme môcť dovoliť viac, ale minimálne nebude to ani rok, kedy kedy by sme mali prepad reálnej životnej úrovne. Mňa zaujímajú tie nízkopríjmové domácnosti, lebo stále ak sme niekde na pohraničí strednej triedy, nehovoriac o tej vyššej, je to pre nich, nazvime, bezproblémové, nekúpia si 10 kusov rožkov, ale možno 5, stále nejako prežijú, čo však ľudia, ktorí už teraz sú na hranici a tá inflácia bude opäť 10 navyše, ale zároveň im platy zostanú. Robili sme aj takú analýzu v rámci tej poslednej prognózy, že ako to bude mať vplyv práve na jednotlivé príjmové kategórie a presne potvrdzujeme to, že aj keď v priemera to vychádza na nulu to neznamená, že v zásade všetky príjmové kategórie. Kategórie budú mať, povedal by som, že stabilný reálny príjem budúci rok. A práve tie nízkopríjmové, presne z toho dôvodu, že momentálne rastú predovšetkým ceny energii a potravín a práve nízkopríjmové domácnosti dávajú viac zo svojho platu na tieto komodity. Takže kľúčom k úspechu bude v budúcom roku naozaj si udržať zamestnanie, lebo tí, ktorí si udržia zamestnanie, tak tam vidíme tie mzdové nárasty. A, takže súhlasím s tým, že v priemere to vychádza relatívne dobre, ale nebude to znamenať a, dobrý rok pre všetky domácnosti najmä nízkopríjmové alebo domácnosti, ktoré žijú zo sociálnej podpory. Tam záleží aj od toho, ako bude štát valorizovať tie jednotlivé dávky, či dostanú navyše toľko, koľko im zoberie inflácia. Takže e tá dobrá správa, ktorú sme komunikovali aj včera, je, že, že prekvapujúco stabilný je pracovný trh a, a to je úplný základ pre to, aby ľudia prežili budúci rok v dobrom aj finančnom zdraví, lebo aj hypotéky sa ľahšie splácajú, keď človek má stále robotu aj keď možno reálny príjem o niečo klesne, ako pre tých, ktorí prídu o svoje zamestnanie. Ak napríklad mám nižší plat, budem sa snažiť nájsť si možno lepšiu prácu tým pádom aj v budúcom roku. A aký segment a sektor je v rámci pracovného trhu na tom najlepšie, respektíve bude mať najlepšie výhľadky? Zatia zatiaľ sa zdá, že je to ó, také celoplošné, že nie je to tak, ako to bolo počas pandémie. Počas pandémie sme naozaj videli obrovské rozdiely medzi jednotlivými sektormi a záviselo to od toho, že či tie odvetvia boli intenzívne na sociálne kontakty alebo nie. A videli sme, ako, ako trpí gastrosektor alebo hotelierstvo. Teraz je to, povedal by som, plošne pomerne dobré. Vidíme, že tie indikátory ani v priemysle neklesajú a dokonca očakávame v tom našom základnom scenári že zamestnanosť neklesne budúci rok. Čakáme nejaký maličký nárast, ale... V zásade môžeme povedať, že môže to byť stabilné. Aj dnes vyšli nejaké čísla ohľadom nezamestnanosti, ktoré boli pomerne pozitívne, čo len potvrdzuje to, že naozaj trh práce vyzerá pomerne dobre a odolne voči tejto kríze. Áno, túto situáciu komunikovalo aj cez médiá ústredie práce sociálnych vecí a rodiny, ktoré toto potvrdilo. Čo však napríklad niektorý kraj, prípadne okres, ktorý na tom bude naozaj stále zle. Máme také indície? Dlhodobo platí na Slovensku to, že ten hospodársky rast nie je rovnomerný všade a máme také úzly alebo jadra ekonomickej prosperity, kde, kde sa podarilo priniesť nejaké investície vo väčšom rozsahu a sú... A kraje, kde je to, kde, ktoré sú na tom horšie. A navyše tú situáciu ešte skomplik alebo komplikuje ten fakt, že postupne budeme prechádzať starnutím populácie a, a ľudia budú odchádzať z tých menej perspektívnych regiónov a, a, a skôr budú hľadať zamestnania v, v tých väčších mestách. Takže zatiaľ my samozrejme tie prognozy nerobíme na jednotlivé kraje, ale nevidíme tam ani nejakú takú, že zlepšujúcu sa tendenciu, že, že by sa tie regionálne rozdiely výraznejšie vyrovnali. Takže bohužiaľ tam, kde tá perspektíva nie je, nebude ani budúci rok. Tento rok bol prízračný najmä pre rast cien nehnuteľností v extrémnom meradle. Čo však rok 2023 spomalia sa tie výšky hypoték alebo prípadne idú ešte nižšie úroky? Môžeme sa aj toho dočkať? Nie, nemyslím si, že úroky pôjdu nižšie. Zdá sa, že práve naopak, centrálne banky budú dvíhať úroky a tým pádom aj tie hypotéky budú drahšie pre, pre ľudí a to bude znamenať aj oslabenie dopytu po týchto hypotékach. A vidíme to už v posledných číslach, že naozaj bol taký výrazný boom ešte v prvej polovici tohto roka. Ľudia chceli využiť tú situáciu, že hypotéky boli za naozaj nízke sadzby a videli aj rastúcu infláciu, tak sa snažili kupovať aj z investičného hľadiska nehnuteľnosti. Ale posledný štvrť rok už objem hypoték medziročne poklesol. To znamená, že ja neočakávam, že že budúci rok vykážeme nejaký významný rast, skôr ešte môže byť nejaký pokles a to samozrejme prinesie zo sebou aj ochladenie na trhu s nehnuteľnosťami z hľadiska cien. To znamená, že už dlhšie komunikujeme, že nejaká korekcia tam môže prísť. Korekcia samozrejme neznamená nejaký 50-percentný pád, ale, ale určite nebudú tie rasty pokračovať, ktoré sme videli v minulých rokoch a v niektorých krajoch naozaj môže priniesť aj, aj pokles ceny nehnuteľnosti, aj keď nie je veľmi citeľný, lebo ako som spomínal, spotreba domácnosti je relatívne stabilná, tak nejaký záujem o hypotéky pravdepodobne stále bude. Poklesne tým pádom záujmu ste spomínali investičné byty? Myslím si, že áno. To znamená, že jeden dôvod je, ktorý som spomínal, a druhý dôvod je aj, aj samozrejme taký, že ako náhle sa dvíhajú úrokové sadzby, tak sú aj iné možnosti investovania, či už termínové vklady alebo nejaké dlhopisy, takže podľa mňa jednoznačne môžeme očakávať, že tie investičné byty už nebudú takým ternom ako v minulosti. A budú sa viac predávať a kupovať skorej domy alebo byty. Dá sa to aj takto povedať predikovať? To to je veľmi ťažké povedať, ale myslím si, že v tých centrách, kde kam sa ľudia, mladí ľudia budú presúvať, tak stále tie byty sú atraktívnejšie. Ale neplatí to samozrejme všade. O koľko percent môžeme evidovať nárast hypotekárnych úverov? nemyslím si, že bude nejaký veľký nárast, ako som spomínal, možno skôr, skôr ešte tie najbližšie 4 roky a ja čakám pokles medziročný. O koľko? A, ťažko povedať, tieto prognózy nerobíme. A momentálne si myslím, že je tam priestor určite niekde do tých 50%, že, že tie poklesy môžu byť z krátkodobého hľadiska. Národná banka Slovenska, mám takú správu, že v minulosti sa strachovala aj o určitú neschopnosť splácať u Slovákov spotrebné úvery. Je to aj naďalej problém? Áno, je to, je to problém, ale povedal by som, že celkom prekvapujúce je, že za posledné roky tie zlyhané úvery nemajú nejaký vysoký objem. Bankový sektor dokáže ich zvládať pomerne, pomerne jednoducho a práve preto to riziko tam samozrejme bude, najmä ak ľudia budú chcieť vykrývať a nedostatok financí na bežné výdavky aj s potrebnými úvermi, tak do budúcnosti to riziko môže narastať, ale zatiaľ, čo som videl ja, čísla ohľadom zlyhaní takýchto úverov neboli také vysoké, že by, že by robili problém nášmu bankovému sektoru. Slováci dostali taký aspoň v odzokách pomyselný darček od Úradu pre reguláciu sieťových odvetví a to finálne ceníky. Čiže my už vieme v týchto chvíľach povedať, o koľko stúpne plyn, o koľko energia. Nie, nie celkom, lebo vláda ešte sa snaží zasahovať do, do týchto cien a videli sme, že ani dohoda s elektrárňami ešte nie je. A niektoré veci možno sú zatiaľ jasné pre prvé tri mesiace a uvidíme ako ďalej. Takže ten slúb je taký, že elektrína by mala zostať na úrovni roku 2022 a plyn by mal zdražiť o nejakých 15% a niečo podobné sa dá čakať aj v prípade tepla. Ale hovorím, toto sú zatiaľ zámery, ktoré ešte nemajú finálnu pečiatku na celý rok a, a uvidíme, čo sa udeje. Ale ja osobne si myslím, že v takomto roku, aj politicky turbulentnom, povedal by som predvolebnom roku, a politické strany ako nebudú chcieť rozdávať nejaké neprijemné správy ľuďom, takže podľa mňa urobia všetko preto, aby, aby tie nárasty boli znesiteľné pre veľkú väčšinu obyvateľov. Faktom je, že ale ešte stále nie je schválený rozpočet. Bude to určitým spôsobom ovplyvňovať našu ekonomiku, ak sa rozhodnú pre zlé kroky? čo by sa najhoršie mohlo stať, aby celý tento náš podcast a rozhovor bol zmatený pod koberec a vlastne tie prognózy by boli úplne iné po novom roku? Tak ak by sme išli podľa teda regulačného rámca, ktorý aktuálne platí a nepriniesli by sme žiadne dohody alebo vládne zásahy, tak ako sme spomínali na SNT ceny by atakovali 20 čo by znamenalo naozaj reálny prepad životnej úrovne mnohých ľudí, ale nemyslím si, že je to pravdepodobne aj vzhľadom na, na aktuálnu politickú situáciu. Ale to vy asi tak najviac zamávať tým čo, tým, čo v súčasnosti prognozujeme. A potom v menšej miere môžu spôsobiť aj nejaké globálne faktory, ako napríklad, ako Čína bude zvládať COVID, či tam bude stále nulová tolerancia voči COVIDu alebo nie. A, a takisto, do akej miery budú odolné domácnosti a firmy v Spojených štátoch, kde, taktiež úrokové sadzby idú vyššie a niektorí čakajú, že tam príde nejaká recesia, iní hovoria, že, že ale nebude až taká výrazná. Takže aj tie globálne faktory, ale ako som spomínal, najmä, najmä ceny energií určia náladu v ekonomike budúci rok. Ako vy ste spomínali Čínu, akým spôsobom dokáže ovplyvniť ten čínsky sektor náš domáci? O, väčšinou je tam taký nepriamy kanál, že e, Nemecko o, exportuje veľmi veľa aj strojov, zariadení a techniky do Číny a my sme v zásade veľmi silne napojení na Nemecko, takže s nejakým časovým odstupom, ak Nemecko pocíti slabší dopis Číny, tak pocítime to následne aj, aj my. Slovensko je veľmi malá, taká závislá ekonomika a, a pre nás je dobré, ak prosperuje európska ekonomika, vtedy aj nám sa darí a Európa, ako som spomínal, vyváža relatívne veľa vecí dočiny, takže najmä, najmä technológia zariadenia. Ako vôbec bude vyzerať tá globálna ekonomika, keď si odmyslíme len Slovensko? Globálna ekonomika zatiaľ je v tej fáze trošku oslabenia rastu z viacerých dôvodov, nie len z titulu vojny a nárastu cien energií, ale aj z titulu toho, že viaceré centrálne banky bojujú s infláciou a zvyšujú úrokové sadzby, čo samozrejme negatívne vplýva na, na úverovanie aj firiem, aj domácnosti ale stále je lepšie bojovať s infláciou a stiahnuť infláciu naspäť na nejakom rozumnom horizonte, ako mať vyššiu infláciu 4-5-6 rokov dozadu, lebo potom naozaj úspory v jednotlivých ekonomikách sa znehodnotia výrazne. Takže nachádzame sa vo fáze cyklu, kedy prichádza také oslabenie ale stále to, čo sme komunikovali aj v poslednej prognoze, je celkom prekvapujúce, že európska ekonomika je relatívne odolná. Takže čakáme tam síce nejaké záporné čísla v raste v najbližších štvrť rokoch, ale tie by ani zďaleka nemali byť také výrazné ako počas covidu napríklad. Takže a človek si to vie zhruba porovnať, že ak sme teda vedeli prejsť cez COVID relatívne, povedal by som, s dobrou spotrebou domácnosti, tak teraz by sme to mali zvládnuť, keď tie vplyvy budú o čosi menšie. Spomínali ste ešte realitný vtrh v tejto odpovedi. Koľko percent Slovákov si reálne nebude môcť v roku 2023 dovoliť vlastné bývanie a budú napríklad to riešiť vo forme podnajmu, prípadne mama hotelu? Fú, tak to je ťažká otázka, lebo na Slovensku stále máme vlastne pomerne veľkú časť vlastného bývania, to znamená, že skôr patríme medzi unikáty v Európe, kde naozaj 90 ľudí býva vo vlastnom a to vyplýva aj z toho naozaj dlhého hypotekárneho bumu, čo sme to mali, ale aj z toho, že vždy to patrilo k prioritám ľudí a zasať strom, postav dom a sploť syna, takže už to máme aj, aj dlhé generácie. Ale predsa len mladí ľudia sa chcú osamostatniť a musia mať minimálne stále, ak sa to teda do dneska rána nezmenilo tých 20% svojich vlastných prostriedkov. Ak náhodou nebudú ochotní rodičia dať im do zábezpeky ten rodičovský byt, čo potom? Majú toľko peňazí na účtoch, aby si mohli dovoliť možno svoje vlastné hniezdo? Um, ten, budúci rok bude z tohto hľadiska ťažší, lebo predsa len bude nápor aj na bežné výdavky a ľudia si rozmyslia, čo s tou rezervou, ktorú majú. rozbieha sa trošku nájomné bývanie. Uvidíme, že do akej miery to bude úspešné a atraktívne pre mladých ľudí. Ale nemyslím si, že budúci rok zažijeme nejaký veľký boom v tom, že mladí ľudia sa osamostatnia, skôr si myslím, že, že si počkajú ešte rok a dva a potom, a potom sa uvidí, keď prehrmí kríza a prehrmia tieto rizika, a že, že ako ďalej so životom a ako ďalej aj s vlastným bývaním. Je možná vízia nielen v roku 2023, ale z takého dlhodobejšieho horizontu, že tie ceny nehnuteľností niekedy klesnú alebo vrátia sa na takú pôvodnú cenu? alebo jednoducho už bude len táto cena a vyššie? My v tých našich scenároch nerátame s nejakým veľkým poklesom e, cien. A to aj z toho titulu, že v zásade, keď sa pozrieme za ostatných 10 rokov aj príjmy narástli, narast, tak pochopiteľne potom rastú aj, aj ceny nehnuteľnosti, keď je dopyt. A takisto úrokové sadzby boli nízke. Takže úrokové sádzby dokážu schladiť trošku ten dopyt, ale nie sú až takým veľmi silným nástrojom na znižovanie cien nehnuteľnosti. Takže ja by som skôr rátal s tým, že dlhodobého hľadiska sa vrátime k nejakému rastu. Možno už nie k takému silnému, čo sme tu videli, ale určite by som nerátal s tým, že vyčkajme 5 rokov, že klesnú ceny nehnuteľnosti na polovicu, potom si kúpime byt alebo dom. Takýto scenár sa mi zdá nepravdepodobný. Čiže kto si počká, ten sa dočká, tak asi nebude úplne správne riešenie. Poďme sa v tejto chvíli pozrieť aj na samotný hrubý domáci produkt našej Slovenskej republiky, ten už má reálne vyčíslenie? Áno, áno, tak my čakáme budúci rok, že by sme mohli vykázať niečo okolo 1,5% rastu, čo, čo vyplýva z dvoch vecí. Jednak z toho, že nečakáme teda, že v priemere reálne príjmy poklesnú, ale budú sa ibať okolo nuly. A takisto aj ten zahraničný dopyt je odolnejší, ako som spomínal, tak to by mohli udržať ekonomiku nad vodou. Aj keď možno, že koncom tohto roka, začiatkom budúceho roka môžu prísť aj nejaké záporné čísla ohľadom rastu, ale myslíme si, že za celý rok vieme vykázať nejaké malé plus. Čakajú nás aj eurofondové hody? Áno, aj nie. Mm -hmm. to, to áno z toho hľadiska, že ten objem je naozaj veľký, ktorý sme zatiaľ, zatiaľ nevedeli vyčerpať a takisto vieme už čerpať aj z plánu obnovy, ak teda splníme všetky tie podmienky, ktoré sú s týmito peniazmi spojené. Na druhej strane ale tieto peniaze... A z veľkej časti nepôjdu na to, na čo by mali primárne smerovať a to znamená, že ako zlepšiť výhliadky do budúcnosti pre slovenskú ekonomiku, ako investovať do zelených technológií, digitalizácie, inovácií, ale na poslednú chvíľu to budú čerpané aj pre pomoc s energiami, aj možno nejaké presuny, takže preto som hovoril, že aj nie, lebo efektivita keď čerpáme na poslednú chvíľu veľké objemy peňazí, tak ide bokom a skôr ten záujem je, aby sme to za každú cenu vyčerpali a to potom, a to potom aj tak vyzerá. V čase nahrávania podcastu je len 72 hodín do Vianoc, tým pádom ani sa nenazdáme a už tu bude Silvester, bilancovanie, ako by viceguvernár Národnej banky Slovenska zhodnotil fungovanie ekonomiky nášho štátu v rámci tohto roka a možno aké sú vaše vízie. Tento rok bol naozaj, naozaj, náročný pre všetkých, aj pre firmy domácnosti, ale aj, aj pre tvorcov hospodárskej politiky, najmä kvôli cenám energií a pochopiteľne tie boli ešte umocnené vojnovým konfliktom. Takže toto spôsobovalo ohromnú neistotu a tá neistota vlastne vplývala na všetky segmenty, aj domácnosti, aj investičného dopytu, že do akej miery investovať, keď sú takéto neistoty, vôbec na Európskej úrovni sa riešilo, aké môžu byť spoločné riešenia a aj z hľadiska sankcií voči Rusku, aj z hľadiska energetickej politiky. Takže veľmi taký hektický rok bol a inflácia vystrelila, čo spôsobilo hlavy bol mnohým, mnohým, ľuďom. Že z tohto pohľadu sa mi javí, že ak naozaj budeme vedieť ceny energii udržať na nejakej rozumnej úrovni, tak budúci rok by mohol byť o čosi lepší. Ale na druhej strane platí aj to, že my sa potrebujeme postupne dostať na tie ceny energii, ktoré sú momentálne na trhoch, lebo nemôžeme si dovoliť takéto kompenzačné opatrenia veľa rokov po sebe. Na to bohužiaľ v rozpočte nemáme peniaze. Takže nejaké nárasty energií nás ešte čakajú aj ďalej. To znamená v roku 2024. To, čo nespravíme teraz, časti budeme musieť vykryť v budúcnosti. A taká tá vízia to, čo mi asi tak najviac chýba do budúcnosti, je, že tieto šoky a krízy nás nutia riešiť také každodenné, každotýždenné problémy a trošku nám unikajú tie dlhodobé trendy, ktoré nás budú trápiť najbližších 10 rokov, či už to, že nezvládame ten prechod na inovačnú ekonomiku, bude starnutie populácie, kde bude čoraz ťažšie e, nájsť ľudí vhodných na trhu práce. A takže to sú faktory, ktoré nás budú trápiť aj ďalej a takisto sú oblasti, ktoré aj okrem školstva, čo som spomínal, alebo sektoru vzdelávania, aj to zdravotníctvo zatiaľ sme nevedeli nejak uspokojivo vyriešiť. Že bohužiaľ tieto hektické časy odsúvajú do úzadia také také štruktúralnejšie systémové myslenie, ktoré by nám pomohlo dlhodobo. A, tak dúfam, že aj v tomto smere sa niečo zlepší. Budúci rok a uvidíme. Povedal Ľudovít Odor, viceguvernér Národnej banky Slovenska. Veľmi pekne vám ďakujeme za rozhovor. Ďakujem za pozvanie. No a vám veľa šťastia a úspechov v novom roku 2023. Toto bol podkaz konkrétne o ekonomike nášho Slovenska. Pekný deň.